Mnohým depešákom sa včera splnil veľký sen. Mohli sa stretnúť a naživo vidieť bývalého člena skupiny Depeche Mode, Alana Wildera. Po odchode z legendárnej skupiny sa rozhodol pre solovú dráhu. V Bratislave sa včera poprvý raz predstavil so svojím projektom Recoil. Hi, this is Alan Wilder from Recoil and this is just a big hello to all the viewers of TV Markiza. Alan Wilder bol členom kultových Depeche Mode od roku 1982 a so skupinou vydal 6 albumov. Jeho 13-ročné pôsobenie v kapele označujú mnohí ako najlepšie obdobie v celej jej histórii. Wilder je autorom charakteristického depešáckého zvuku, ktorý sa pokúša kdekto napodobniť. Bolo to skvelé obdobie. Pamätám si veľa dobrých vecí, pretože práve tie si chcem uchovať. Boli sme úspešní, mali sme veľa fanúšikov, všetci chceli, aby sme prišli k ním hrať. Aranžér a klávesista Wilder opustil legendárnych Depeche Mode na vrchole slávy v roku 1995. Potreboval som zmenu. Chcel som robiť niečo iné, ako byť stále v štúdiu alebo na turné z Depeche Mode. Chcel som si založiť rodinu a mal som plné zuby toho bláznivého cirkusu. 50-ročný hudobník tento rok vôbec poprvýkrát vyrazil na turné s vlastným projektom Recoil. Môj projekt vznikol pred 25 rokmi ešte počas Depeche Mode. Hrám sa so zvukmi a štýlmi, pozývam si spevákov. Na pódiu obsluhujeme laptopy a rôzne efekty. Súčasťou vystúpení sú vizuálne efekty a filmy synchronizované s hudbou. Bratislavské publikum reagovalo nadšene. Na Wildera sme boli aj v Prahe pred rokom. Pôjdem za ním kamkoľvek, je to skvelé. Dneska som prišla preto, lebo som bývala depešačka. Sledujem Alana Wildera už dlhšie obdobie vlastne od jeho projektu. No a veľmi sa teším, ako teraz odprezentuje naživo. Alan si na jar po 15 rokoch zahral z Depeche Mode na jednom pódiu a zremixovali niekoľko skladieb. Ďalšiu spoluprácu však vylučuje. Radšej sa chce venovať svojej hudbe a dvom deťom. Nora Brnová, Televízia Markíza.